Dámy a páni, ja vás vítam pri ďalšom videu, ale dneska nebudeme hrať žiadnu hru. Dneska by som si rád pozrel gameplay trailer na hru, ktorá vychádza onedlho, o pár mesiacov myslím, že neviem presne kedy, ale je to hra menom Assassin's Creed Shadows. Predtým, než sa ale pustíme do toho traileru, tak by som vás poprosil o like a odber, pretože 94% z vás, ktorí pozerajú moje videá, nemajú u mňa odber. Čiže veľmi veľká chyba, takže choďte zničiť to tlačítko odber dole, dole, tak, scrollnite si dole a jo, poďme sa pustiť na gameplay trailer. Má to 13 minút, takže to bude trošku dlhšie, ale však nevadí. Dobre, môžeme sa pustiť do toho, môžeme vidieť, že je to work in progress, takže budú tam ešte nejaké malé chybičky, ale ja už som tento trailer videl asi tak nie celý, videl som možno 3/4 a videl som tam pár chybičiek, takže poďme sa pustiť do toho. Peace and war, benevolence and Ja vám cruelty. tu zapnem titul. I tread my own path in this divided land. Fukujiyama, at last. OK, môžeme vidieť, že hlavným dopravným prostriedkom tu budú kone a môžeme vidieť, že tá grafika je fakt pekná a že vykreslenie toho priestoru, že to Japonsko, pretože v Japonsku sú ryžové polia, ktoré sú vlastne tak zaplavené, tak môžeme vidieť, že je to fakt pekne vykreslené, aj tie dekorácie japonské, napríklad takýto tempo, takže jo, a môžeme vidieť ešte tu vzadu taký veľký castle, takže fakt pekné, sakury sú tu, je to fakt veľmi pekne vykreslené. The fields are Môžeme vidieť NPCčka, ako vlastne reagujú na toho konia, že sa odstrkujú od neho a môžeme vidieť, že názov dedinky sa tu objaví, ako do nej vstúpime. busy. A big harvest requires many hands. A vlastne ako môžeme vidieť, tuto je aj jedna z našich hlavných postav, jedna z dvoch hlavných postav. Myslím, že sa volá Yasuke, bol to vlastne čierny samuraj, ale k tomu si ešte niečo povieme. Môžeme zase vidieť tie NPCčka, že reagujú na ňo, že aký je veľký, že sa uhýbajú od neho a môžeme vidieť, že sa mu kláňajú. Takže áno, môžeme vidieť, že aj reaguje slovne a nielen pohybmi. And merchant looks uneasy. Môžeme vidieť, že keď vstúpime do nejakej dedinky, tak tam budú nejaké interaction ako keby veci. Tolerate this disrespect. No, please. Môžeme tu vidieť psa, ktoré sú veľmi dobré veci v každej hre, že môžeme popetovať psa. Well, you are a friendly beast, are you not? Samurai sir, this way, I beg you. Môžeme vidieť, Hurry sir, že sú tu nejaké Right behind you, little one. vedľajšie questy, alebo proste nejaké Obaba, I také brought someone. Ikimaru, I wonder where you went. Dobre, tuto hneď prvá vec, čo vytknem, je ten Yasuke, pretože jeho tvár sa moc nepodobá na fotky ako reálneho Yasukeho, čierneho samuraja, ktorý vyzerá nejako takto. Takže za mňa sa moc nepodobá, ale však ako je to vykreslené podľa Ubisoftu, pretože ako možno viete, tak musela sa vlastne
predĺžiť výroba ako keby tejto hry, pretože tam boli nejaké nedokonalosti v historických eventoch. Takže jo. Ale na druhej strane, kebyže tam dajú reálnu tvár toho Yasukeho, tak podľa mňa by to nebolo také, nebol by taký pekný, by som mohol povedať, ako je teraz. Takže Ah, a samurai. One that does not hail a from his môžeme land. vidieť aj na I am tejto a stranger, starej babke, yes, že proste but you have nothing to fear from me. tie ako keby na tvári všetky tie vrásky sú také zrýchlené, také viac goofy podľa mňa. They have enough to fear from the men of Kochiyama. They abuse their power, taxing us again and again, leaving us only scraps. I bet they are in the market now, along the main road. A stranger might make good merit, leading a village of a threat like these men. Is that so? Dobre, v dialogoch je tiež menší detail a to je prízvuk. Prízvuk sa tuto podľa mňa podaril, japonský prízvuk, no podaril, je tam, ako počuť ten japonský prízvuk. Napríklad pri Assassin's Creed Unity tam vôbec nemali francúzsky prízvuk postavy, Arno mal britský prízvuk, keď sa nemýlim, a to sa mohlo napraviť, pretože vývojári povedali, že kebyže tam je francúzsky prízvuk, tak by to proste, nikto by tomu nerozumel, ale keď si pamätáte v Assassin's Creed neviem presne, Revelations, keď sa nemýlim, kde hrála Adeline, tá ženská asasinka, tak ona mala francúzsky prízvuk a vôbec ako išlo tomu rozumieť. Ja som to osobne nehral, ten spin-off asasinský, ale videl som videa, takže Then I shall see it done. For this life, if not the next. dobre, tuto môžeme vidieť nejaké góly, čo tu máme ako. Je tam pekný dizajn a ako podľa mňa to je umiestnené ako vedľajší gól, takže podľa mňa pekný. Pekná grafika toho je. Môžeme vidieť, že ľudia normálne ako keby pracujú, svoje veci si robia, za kým tam ako prechádza sa ten samuraj, takže tak. Najviac by ma zaujímalo, či Yasuke má parkour animácie, keďže je to v podstate assassin, tak ako on není assassin, ale hrá v Assassin's Creed hre, takže mohol by mať nejaký parkour. A môžeme vidieť, že má tu vedľajšiu zbraň. Môžeme vidieť ďalšie interaction s ochráncami dediny, ako keby, že majú nejaký problém s homelessákmi. Ale chcel som povedať, že môžeme vidieť na Yasukeho, že vlastne má katany. Má katanu a ešte vedľajší, myslím, že tamto má, keď sa nemýlim. A má veľkú zbraň vedľajšiu, ako keby takú main, ako keby poviem, ktorá sa určite bude dať meniť aj za inú zbraň, ktorú ukážem ešte potom, ktorá sa tu ukáže, takže jo. Vision among the people here. More corruption. Soundtrack znie zatiaľ dobré, ako soundtrack znie k tejto dobe v tomto krajine. Such beauty, shadowed by suffering. A jeho dialógy nie sú špatné, ale však What's ešte just sa tu dá happening here? vylepšiť, pretože je to work in progress. fight, samurai. Môžeme vidieť toto, neviem ako sa to volá, ale proste predstavenie tej osoby, ktoré bolo aj v Syndicates, keď ste robili vedľajšie misie, že napríklad Eliminate the Templar, tak ste mohli vidieť, že jeho meno a proste on tu priblížil jeho tvár. Neviem, či ste hrali, ale je to tam. I told you, keep walking.
Jo, teraz môžeme vidieť, že on si vyťahol tú veľkú zbraň a môžeme tuto dole vidieť, že má aj vlastne nejaké tie iné veci v odbare, ako keby som to povedal, môžeme vidieť, že tu má tú veľkú zbraň, tu má katany, tu má asi, že zapískať, myslím, že, a tu má healing potiony, niečo také na healing. Ďalej tuto vpravo dole môžeme vidieť, že má nejaké perky, to bude asi nejaké špeciálne útoky, ultimate útoky, ktoré boli aj v Assassin's Creed Origins, keď sa nemýlim. A tuto je ďalšia vec, ktorú môžem vytknúť. Tento kombat sa mi trošku podobá na jednu hru s menom Ghost of Tsushima, takže podľa mňa je to tam trošku také okopírované. Môžeme ďalej vidieť tento indikátor toho, že vás niekto ste zdetekovaní, takže môžeme vidieť, a môžeme vidieť, že majú na sebe armor, takže pár rán bude určite trvať, kým ho dáte dole s tým armorom, ale ten, kto má armor, tak stačia mu jedna alebo dve rany ho dať dole. Môžeme vidieť, že gardy majú japonské zbrane, ktoré sa myslím, že volajú Nagita. A vlastne katany. Takže môžeme vidieť, že proste tie takedowny sú také trošku nereálne, ale však to nevadí, vyzerajú docela dobre. Nad vlastne health barmi, čo sme mohli vidieť, tak tuto bolo žlté, to bude podľa mňa vlastne ten armor a ten keď sa rozbije, tak proste nemá armor, takže môžeme vidieť, že nad nimi bol indikátor, že akože asi investigating a môžeme tuto vidieť tento indikátor, ktorý vlastne vám ukazuje, že z ktorého smeru vás vidia. Mohli sme teraz vidieť jednu. Pravdepodobne to budeme mať 4 a môžeme si ich aj meniť potom za nejaké. They were going to kill me. Thank you. There's another. Up the road toward the castle. A corrupt samurai named Fujioka. Protector turned persecutor. Greed cannot rule this village. Not while I have breath in my lungs and a blade in my hand. I said kill him. Môžeme vidieť nejaké grafizmus. Ostatní obyvateľi. Môžeme vidieť teraz tú kapelu, ktorá je podľa mňa má docela dobré útoky. Vlastne takedowny. Môžeme vidieť niekoho loknutého, ktorý nás lokní. Who do you think you are? For the people, I am justice. Neviem isto, ale asi tam budú aj nejaké krytálne eventy, keď to neviem. Toto vyzerá, že aj budú. A môžeme vidieť tuto hore jeho level, asi toho bossa a boss health bar. A toto je really cool, že keď ho idete executenúť targeta, tak môžete vidieť, že sa to tak ako keby stmávne, že čierno-biele a môžeme vidieť vlastne krv. Je to podľa mňa, toto je jedno z najlepších, čo tam môže byť. Ok, tuto môžeme vidieť náš druhý charakter, ktorý má Hidden Blade, ktorý je assassin. A má tiež katany. Too slow. What did you find? The samurai has been stealing from the villagers. He has been starving the people here for some time. So now we know who he worked for. The daimyo, Fukuyama Castle. Dobre, takže... We should go. Not before we send our allies to look for him. He'll be difficult to find. Ok, teraz môžeme vidieť mapu, vlastne, ktorá je tiež docela pekná, graficky, The daimyo. znázornená. He's there. Dobre, a tuto
tuto take the môžeme lead. vidieť dva We can sneak spôsoby in. vlastne, za ktoré Or môžeme charge hrať. through the front Buď gate. Loud, čo je za Yasukeho, alebo za Naoe, čo je vlastne Assassin. It's almost dark. No one will see me. Môžeme si vybrať asi pre You will not stand a chance. main But be careful in there. zabitiami. Don't worry. I won't be alone. It'll be me and the shadows. In the shadows. To serve the light. Tu bola tá známa fráza, myslím, že I'll go Ezia. straight for the daimyo. When fighting a snake, why wrestle the body when you can slice off the head? Dobre, k tomuto parkouru budem mať tiež jednu pripomienku. Môžeme vidieť tu Eagle Vision, keď sa nemýlim. A zase ten indikátor toho, myslím, že ako vidieť. Myslím, že tento indikátor znázorňuje, ako ste v tieňoch, keď sa nemýlim. Dobre, táto animácia je trošku divná, že prečo by mala ako keby sa ísť po štyroch, keď si môže čupnúť ako je ostatných asasinov. Ale však, dobre. Tuto môžeme zase vidieť, že ona má iné zbranie, má tiež katanu snake. a má tiež jednu zbraň, ktorá neviem ako sa presne volá. Ok, môžeme vidieť, že interaktuje s vlastne svietiacimi objektmi, aby sa viac skryla. A aby... Dobre, toto bolo docela dobrá asasinácia, ale podľa mňa je to také trošku viac nereálne, že nemôže to ísť, že na 2 metre ho dočiahnete, takže je to trošku také. Tuto môžeme vidieť ďalšiu funkciu, čož je hook, ktorým sa môžeme hookovať, ktorý je tiež podľa mňa trošku inšpirovaný, keď sa nemýlim, Sekirom. Takže je to tam také. Môžeme vidieť, že asasinácie sú znázornené ako cutscény a nie ako normálna animácia. A grave, huh? Dobre. Tuto veľmi pekne znázorňuje ten malý detail, ktorý chcem podotknúť. Ako skočila ten parkour, tak ona sa ako keby zasekla a potom sa pohla. To je sekavý parkour, ktorý sa mi nelúbi. Tento parkour je aj v Assassin's Creed Mirage, ktorý je ako keby, že on skočí, zastaví a zaskočí. Kebyže to je plynulé ako v Assassin's Creed Unity, tak fantázia, ale zase stále work in progress, takže snad to bude lepšie. Môžeme zase vidieť indikátory, ktoré znázorňujú, že ju niekto vidí, alebo že proste je skrytý dovus. Dobre, tuto máme funkciu, že niekoho môže vlastne zobrať a môže ho vlastne ako keby omráčiť, aby vlastne nedal na seba alert. Takže to je dobré. Potom sú tu papierové dvere, ktoré podľa mňa tu bude funkcia, že môžem niekoho cez tie dvere piercing ako zabiť. Napríklad ako teraz, že ho zabila cez dvere, čo je podľa mňa tiež docela cool, ktoré je v Ghost of Tsushima hre, keď sa nemýlim. Dobre, môžeme vidieť, že on ide a vlastne musíme sa skryť na strechu, čo je tiež docela dosť cool. A tu by som pridal, že z tejto pózy by som hneď mohol ako keby vlastne assassinatnúť, aby som tam nemusel čakať, kým prejde. Takže dúfam, že to tam bude. Useless, all of you! First, Fujioka dies in the street at the hands of some stranger! And then you serve me scalding tea, besides ruining its delicate flavor. Dúfam, že tu bude aj niečo, že tu bude double kill, nie ako Assassin's Creed Mirage, že musí Fujioka zabiť must have jedného a been the potom samurai druhého. Yasuke took out. Ale že to bude Good niečo riddance. ako double kill, že skočí zo strechy a zabije jedného a hneď aj druhého. Lebo v Assassin's Creed Mirage je možnosť len zabiť jedného a druhý vás potom detekuje, keď sú vedľa seba. Keď viete, čo myslím. In your time,
A daimyo like that deserves a slower death than the one I'm about to give him. A tuto to zase vyzerá divne, táto animácia, takže tak. Ako možno vidieť, že animácia plávania je docela v pohode, ako ona nepláva, ona sa platí. A tuto je zase tento pekný detail, že vystrčí tú trúbku, čo boli vlastne ninjovia známi, že keď boli skrytí v nejakých jazierkách, tak vystrčili takú trúbku, aby cez ňu mohli dýchať. Čiže tiež veľmi pekný detail. Tu môžeme vidieť, že už ho zase zabila a má vlastne takú inú animáciu ako ten Yasuke, že mu odsekol hlavu. Dobre, tuto môžeme vidieť jej ďalšiu zbraň, neviem ako sa presne volá, ona má taký špeciálne meno. Môžeme vidieť, že vlastne tá zbraň interaktuje s prostredím, že sa ničia tam tie bambusy. Tu môžeme vidieť jej abilitu. Každá zbraň má asi iný I've shed all the blood I need. Time to go. Parkour vyzerá preskakovať cez menejšie objekty, vyzerá docela v pohode. Dávam plus. Tie možno vidieť, že to bolo dosť hodinná animácia. Jo, tu sme mohli vidieť teraz tú strelnú zbraň. A dobrá featura Assassin's Creed Shadows je tá, že menia sa tam obdobia. Jeden hráč možno hrá jednu misiu v zime a druhý hrá v lete. Takže je veľmi pekné. Môžeme vidieť, že tam bude mať aj ďalšiu zbraň, podľa mňa, bude mať tu Naginatu alebo Steel. A dúfam, že tu bude character customization, že napríklad si môžem zmeniť armor na ňom, alebo u nej si môžem zmeniť tu jej capeu alebo zbrane, čo by tam mohlo byť. A dúfam, že tam bude aspoň nejaký menší pár, ktorý na toho jazdí. OK, môžeme vidieť, že novembri 15. až novembri to ide. Tak to je ako dosť ďaleko. Ale nevadí. Dobre, dáme páni, mohli ste vidieť, že Assassin's Creed Shadows vyzerá docela dobre. Sú tam malé chybičky, ktoré som tam pozrel. Určite je tam ešte trošku viac, ktoré som prekúkol, čož mi môžete napísať do komentáru. Ja budem len rád. A jo, to je asi všetko. Nechcem toto video moc dlho predĺžovať, pretože už natáčam cez 24 minút a bolo by až moc dlhé, takže už sa s vami len rozlúčim, nezabudnite na like a odbery. Ja vám ďakujem, že ste pozreli toto video. S vami bol dneska MacBambus, my sa uvidíme na budúce, sláva MacBambusovi a čaute.